Sledujte reláciu Biblia za rok a tematický plán čítania. Našou hlavnou témou je Duch Svetý a dnes si poviem o tom, kto je Duch svätý. Sme veľmi radi, že sme vašou súčasťou. Ďakujem vám za vašu priazeň, za vašu podporu. Ak chcete vedieť, ako sa dá čítať Biblia jednoducho s porozumením, odporúčame vám, aby ste navštívili stránku bibliazarok.sk, kde nájdete porciu Božieho slova na každý deň, prehlásenie a všetko podstatné, čo potrebujete vedieť, aby váš život mohol rásť a mohol napredovať. Nech Božie slovo aj dnes pôsobi. O tom, kto je Duch Svetý, nám dneska bude rozprávať pastor Adrian Šestach. Aďo, vítaj opäť v našom štúdiu. Ďakujem, cítim, cítim sa tu už ako doma. <laughs> je to tak. Doma preto, lebo je tu Svetý Duch, našo téma je Svetý Duch a že kto je Svetý Duch. Ak odpovieš v tejto jednej vete, môžeme to ukončiť <laughs> na začiatku. <laughs> ťažká úloha, asi sa to nedá v jednej vete povedať, ale téma je veľmi dobrá. Dá sa opísať na Svetý Duch? Určite áno, ale zvykneme hovoriť v normálnom živote, že je lepšie raz vidieť, ako dvakrát počuť. Mm -hmm. Svetého ducha síce nevieme vidieť, ale je lepšie raz zažiť, pretože mohli by sme hovoriť veľmi veľa, ale skúsenosť so Svetým duchom, s osobou svetého ducha otvára mysel, otvára srdce a prináša kresťanstvo úplne do iného stavu. Ty si už niekoľko desiatok rokov naplnený Svetým duchom. Ako by si po týchto rokoch, už dalo by sa povedať, že máš tým nejaký vzťah. Ako by si po týchto rokoch vedel charakterizovať Svetého ducha niekomu, kto ho vôbec nepozná? Povedal by som to veľmi jednoducho na základe svojho svedectva. Prvýkrát som počul Evangelium, keď som mal 17 rokov a aj som uveril v Ježiša, ale ako tínedžer dostal som sa do zboru, kde ľudia síce verili, že Biblia je pravdou, verili v Boha, verili, že Ježíš je Boží syn a všetky základné pravdy Evanielia, ale neverili v naplnenie Svetým duchom, v biblickom zmysle, alebo v krst svätým duchom. A aj keď hovorili o Svetom duchu, nebola tam Božia prítomnosť, nebola tam Božia moc, nebola tam Božia sláva, a po niekoľkých týždňoch, poviem 5, 6, 7 týždňov to mohlo trvať, znovu ma pohltil svet, pretože nebola tam tá sila, nezažil som to vnútorné naplnenie, ktoré by ma udržalo po celý ten čas pri Bohu a potom neskôr o asi dva roky alebo dva a pol roka uh, znovu som sa rozhodol, že chcem žiť pre pána, chcem žiť pre Božie kráľovstvo, ale vtedy to už vytrvalo, mm -hmm. ale vtedy som sa pripojil ku kresťanom, ktorí boli nielen znovu zrodení, ale aj naplnení svetým duchom a odvtedy, vďaka Bohu, zotrval som uh, na ceste, začal som slúžiť Bohu a uh, v podstate to, čo dneska žijem, ako slúžim, všetko je výsledok práve moci Svetého mm. Ducha a toho, že som Svetým Duchom naplnený kresťan. Takže Svetý Duch je časť Božej Trojice, máme Otca, Syna, Svetého Ducha. Áno. Niekto s tým možno aj problém, že je to osoba. A myslím si, že biblickí veriaci kresťania, zvlášť už v dnešnej dobe, s týmto by nemali mať problém. Ľudia, ktorí možno neskúmajú Bibliu, nečítajú Bibliu. Možno to vnímajú ako, že je to sila. Že je to nejaký taký duch, je to sila to skorej rôzne skupiny odštepené alebo oddelené od kresťanstva rozmýšľajú týmto spôsobom, že Svetý Duch je iba nejaká neosobná sila. Ale práve Biblia nám opisuje také znaky, ktoré jednoducho vieme spojiť iba s osobnosťou. Napríklad jeden z veršov, ktorý sme čítali, prvý list Korinským 30, 13 nám hovorí, posledný verš v druhom liste Korinským nám hovorí, že Láska Božia milostrdenstvo Pána Ježiša Krista a spoločenstvo so svätým duchom nech zostáva so všetkými vami. A nemôžeme mať spoločenstvo v tom zmysle, tam je použitý výraz koinonia a koinoniu je možné mať iba medzi dvomi osobami. Napríklad my spolu, teraz sme tu, rozprávame sa o duchovných veciach, máme spolu, mohli by sme povedať, že môžeme mať spolu koinoniu, môžeme mať spolu partnerstvo, priateľstvo a proste hlboký vzťah, kde ovplyvňujeme jeden druhého, vymieňame si názory, myšlienky, skúsenosti a máme hlboké spoločenstvo, lebo rozprávame spoločne o duchovných veciach, veciach Božieho kráľovstva. A toto je podstata tej koinonie spoločenstva, koinonie. Ale nemôžeme mať koinoniu s nejakou neosobnou silou. S tou, môžeme mať skúsenosť pozitívnu, negatívnu, ale nemôžeme mať mm -hmm. koinoniu v tomto zmysle. Keďže je to osoba, tak má nejaké city, pocity, má nejakú vôľu, má, vie sa radovať, vie sa tešiť, vie sa smútiť. Jednoznačne Biblia nám hovorí o všetkých týchto veciach a osoba, tak ako zvykne sa to o tom hovoriť v rôznej literatúre, znaky osobnosti sú, že má svoju vlastnú myseľ, má svoju vlastnú vôľu a má emócie. Hej? Má, to sú tie veci, ktoré najviac charakterizujú osobnosť, teda nie je to nejaké vševedomie, vševedomie alebo proste nejaká všeobecná neosobná múdrosť niekde proste ukotvená vo hviezdách, vo vesmíre, vo vesmírnej energii, alebo proste neviem kde. Ale práve Biblia hovorí o Svetom Duchu všetky tieto vlastnosti. Máme napríklad prvú vec, hneď môžeme povedať, ja neviem, a, a, vôra, ktorú Svetý Duch má. Božie slovo nám hovorí, bolo to opäť aj v textoch, ktoré sme čítali, Božie slovo nám hovorí ako Svetý Duch, prehovoril k skupine vedúcich antiochického zboru, pretože po zborení chrámu, alebo ešte pred zborením chrámu, uh, Jeruzalemský zbor, ktorý na začiatku vznikol na deň letníc, sa presídlil z Jeruzalema, pretože jeruzalemskí kresťania mali zjavenie o tom, že chrám bude zničený, preto predali majetok a celá kongregácia, alebo väčšia časť tejto kongregácie, tak to hovorí aj tradícia, aj história nám na to ukazuje, sa presídlila. A uh, tá pozornosť sa preniesla na zbor, ktorý bol v Antiochii, odkiaľ bol vyslaný aj apoštol Pavol. A práve tam môžeme čítať a môžeme vidieť tieto veci, že tí vedúci Antiochického zboru, Božie Slovo hovorí, že svetý duch, keď slúžili pánovi. Svetý Duch k ním prehovoril: Oddelte Pavla a Barnabáša pre službu, pre ktorú som ich povolal. Uh -huh. a, a dokonca ani nehovorí, že Boh mi prikázal, aby som vám povedal, alebo že to je vôľa otcova, ani nehovorí, že to je vôľa božieho syna, a iba že by sprostredkoval niečo, ale doslova je tam napísané, že Svätý Duch k ním prehovoril v prvej osobe, teda má svoju vlastnú vôľu, má svoje proste vlastné túžby, vlastné myšlienky, ktoré samozrejme, keďže to je Božia Trojica, sú úplne v jednote, v súlade s otcom a so synom, ale boli to jeho, prezentoval to tak, že to je jeho vôľa, jeho myšlienky, proste jeho názor, ktorou, ktorú prinášal do tejto situácie a odovzdával to vedenie a nasmerovanie týmto vedúcim a na základe toho postala služba apoštola Pavla. Skutkové poštola takisto hovorí, že svätý duch im bránil hovoriť slovo vázy napríklad. Áno, presne tak. Pavol mal pokus, pretože samozrejme ako kresťania sa dostávame do situácií, že niečo vieme, že je v súlade s písmom, v súlade s Božím slovom, v súlade s písmom, že je to biblická záležitosť, ale je rovnako dôležité to načasovanie a to, aby proste sme to trafili, že je to v súlade aj s tou fázou nášho života, duchovného vývoja, proste stavu Božieho diela a tak ďalej. Pavla Duch Svätý napríklad nutili ísť do Jeruzalema kde to z prírodného hľadiska nebolo pre ňamo A Aj to napríklad, presne tak, Svetý duch stále dával toto zjavenie, Pavol ho mal ešte prv konca, ako sa stretol s prorokmi, či už v dome Filipa, alebo prv ako sa stretol s tým prorokom Agabusom, ktorý mu toto oznámil, že aký bude, aké bude mať vyvrcholenie jeho služba, že zomre, dostane sa do zajatia a bude odvedený a stane sa mm -hmm. väzňom pre evanienium. On hovorí, že dopredu tieto veci vedel, dokonca aj výklad, pretože tí kresťania, ktorí síce hovorili tieto proroctvá, Snažili sa mu v tom zabrániť a on hovorí, že on pozná Božiu vôľu a vie, že to je Boží plán. Dokonca vedel lepšie rozpoznať Apoštol Pavol ako tí proroci a ľudia, ktorí mu to oznamovaní, že ako sa to má naplniť v jeho živote, lebo to nebolo varovanie. Mm -hmm. Ale to bola inštrukcia, že týmto skutočne Pavol prejde. Svetý nás vie viesť v rôznych situáciách, ktoré nám ukazovať smer. A Biblia hovorí, že nežijeme už telesne, ale duchovne, keď nás prebýva v Áno. Áno, stávame sa, to nás robí práve duchovnými ľuďmi, aby sme mali mysel ducha, aby sme mali myšlienky Svetého Ducha, aby sme mali duchovné myšlienky, myšlienky, ktoré nám pomáhajú chápať veci Božieho kráľovstva, chápať pána Ježiša Krista. Dokonca vieme, že pán Ježiš predtým, ako odišiel z tejto zeme, tak v Jánovom Evanieniu, v 16. kapitole, keď mal, keď mal spoločenstvo so svojimi učeníkmi, 14, 15, 16, tieto tri kapitoly, tam pomerne veľa hovoril o Svetom duchu, je tam viacero odkazov práve na osobu Svetého ducha. A tam práve hovoril, že pre vás je užitočné, aby som odišiel, lebo, a, lebo keď odídem, pošle otec iného utešiteľa, a v origináli je Alos to znamená. Iný e, náš obhajca, zástanca, e, zaopatriteľ e, má to dokonca aj taký význam ako advokát, právnik, ktorý sa stará o naše pozemské záležitosti, teda o záležitosti, kým žijeme tu na, na zemi a plníme Božiu vôľu, nasledujeme Pána, on sa stará o všetky tieto záležitosti. A pán Ježiš povedal, ten výraz v grečtine je Allos Paraklétos, kde vyslovene hovoril, že to je taká istá osoba ako ja, rovnakej podstaty, len je to niekto iný, ale je rovnaký rovnocenný, má rovnakú má rovnakú podstatu neukazoval na niekoho kto by, by bol na, niž, na nižšej úrovni, akože môj zástupca, tu nás som poveril svojho, svojho podriadeného aby on sa vám venoval nič takéto nehovorí, ale práve ten výraz alos parakletos hovorí presne o tom, že to je taká istá osoba ako ja teda už pán Ježiš poukazoval na to, že Svetý Duch je Božská osoba rovná Synovi a keď je rovná Synovi, tak je rovná aj Otcovi, pretože vieme, mm. že pán Ježiš povedal, že všetko čo, je, čo má Otec je moje. Teda pán Ježiš bol si vedomý toho, že vo väčšnosti a, a v nebeskom kráľovstve je rovný s Otcom a zároveň ukazoval na to, že Svetý Duch je rovný aj Božiemu Synovi aj Otcovi. Mm. Tešiteľ je pripomínaný, že pre mňa je lepšie, keď odídem, aj prišiel tešiteľ a duch pravdy, vždy je tešiteľ a duch pravdy, že aké to má sú spolu? Lebo ako vieme lepšie toho tešiteľa charakterizovať? Uh, duch pravdy, to je jedna samostatná časť, samozrejme je to súčasťou toho potešenia, pretože Svetý Duch nám zjavuje pravdu, ale tam nie je reč o pravde v takom zmysle, že spolu, keď dvaja ľudia, keby my sme mali napríklad spor a iba jeden z nás môže mať pravdu, svetý duch nie, v tomto zmysle je duch pravdy, že nás rozsúdi mm -hmm. a povie, že no tak uh, ty máš pravdu a ty ju teraz nemáš a na budúce, keď bude situácia, uvidíme, kto z vás bude bližšie k pravde, ale v origináli je, že on nám uh, zjavuje pravdivú skutočnosť. Pretože Ježiš, pravda, má svoju absolútne, absolútne vyjadrenie v osobe pána Ježiša Krista, ktorý priniesol úplne inú charakteristiku pravdy. Už aj grécka filozofia sa zaoberala pravdou, ale pán Ježiš ukázal, že pravda sa týka Božieho kráľovstva, týka sa toho, kde ľudia prežijú väčnosť v nebi, v pekle. Toto je absolútny základ pre pravdu. Bez toho, aby ľudia rešpektovali to, že existuje jeden Boh, stvoriteľ nebies aj zeme, ktorý miluje ľudí, miluje stvorenie, stvoril, stvoril všetko, viditeľný aj neviditeľný svet, ale zároveň tým, že dal svoje zákony, dal duchovné, morálne zákony do tohto stvorenia, on jediný je aj sudcom a takisto hovorí Ježíš absolútne o existencii neba, o existencii pekla, hovoril úplne otvoreným spôsobom o týchto veciach a hovorí, že on je jediná cesta, ktorou je možné sa dostať k otcovi, ako je možné byť ospravedlnený, nie len mať odpustené hriechy, ale byť ospravedlnený, považovaný za spravodlivého pred Božou tvárou a to na základe viery v pravdu, ktorú Ježiš priniesol, že tieto veci existujú a kto uverí evanienium, uzná, že Boh je pravdivý a Boh mu to počíta za spravodlivosť. Ježiš hovorí, že tento tešiteľ bude vydávať o mne svedectvo. Jednoznačne. Svetý duch teda ukazuje túto pravdu v tom zmysle, pretože je duch pravdy, potvrdzuje tú pravdu, ktorú hovoril aj Ježíš, prinášajú, otvára tú realitu a skutočnosť, on nehovorí pravdu v tom zmysle, ja neviem, že by, pri, že by hovoril rôzne matematické zákonitosti alebo nejaké ťažké filozofické veci, že čo je pravda, ako funguje pravda, ale práve týmto jednoduchým spôsobom potvrdzuje to, čo Ježiš priniesol a zároveň potvrdzuje to víťazstvo Božieho Syna pretože my vieme, že evanielium v Novej zmluve bolo kázané v Svetom duchu a v dôkazoch Svetého ducha a moci s prejavmi Božej moci, čo všetko prináša Svetý duch a evanielium skutočne je potvrdzované tým, že ľudia sú usvedčení z riechov. Evanielium je potvrdzované skrze Svetého ducha uzdraveniami, tým, že z ľudí vychádzajú démoni a rôznymi prejavmi Božej moci. Takisto samotné, samotné naplnenie Svetým duchom, krst Svetým duchom a hovorenie v nových jazykoch, Biblia hovorí, že to je absolútne znamenie mm. pre neveriacich, je to znamenie o tom, že skutočne Boh existuje, ty sám s tým máš skúsenosť, ako ty si sa stal kresťanom. Áno. <laughs> je to tak, že som prišiel do cirkvi a počul som hovorenie v jazykoch, tak som to vyhodnotil, že toto je buď od diabla alebo od Boha. Boli len dve možnosti a vďaka Bohu som prišiel na to, že to je od Boha. Vďaka pánovi. Amen. <laughs> Takže ja som mal takú skúsenosť, ja, áno. Ale zároveň tu je napísané, že duch pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nepozná. Pretože Svetého Ducha vedia spoznať iba ľudia, ktorí sú zmierení s Bohom. Svetého Ducha môžu mať s ním skúsenosť aj neveriaci ľudia. Nie každý, aj koho uzdravil Pán Ježiš, automaticky sa obrátil a mohli mať túto light skúsenosť s ním, mať zažiť to, že Boh ich uzdravil a nejakú skúsenosť s Božou mocou. Ale spoznať Svetého Ducha ako osobu a mať s ním spoločenstvo môžu iba ľudia, ktorí boli obmytí, očistení, vykúpení Ježišovou krvou, pretože naplnenie Svetým Duchom je súčasť vykúpenia, ktoré je v Kristovej krvi. Aráni a Žazafira, to je známy príklad, kedy takisto tam je spomínaný Svetý Duch. Napríklad, že prečo ti Satan naplnil srdce, aby si klamal Duchu Svetému? A dokonca hovorí potom, že uh, si, ne, neklamal si ľuďom, ale Bohu. Áno. Teda v tejto krátkej pasáži máme obidve tieto veci. Za prvé, že klamali Svetému Duchu nejakú neosobnú silu. Nie je možné oklamať. A za druhé, hneď sa tým hovorí, že neklamal si ľuďom, ale Bohu, pretože Anáš a Zafíra v tom príbehu nemusíme sa ním zaoberať nejako veľmi hĺbky, nemáme na to čas, ale oni boli presvedčení, že informácie, ktoré hovoria, hovorili Petrovi ale Peter bol plný Svetého Ducha, reprezentoval církev, ktorá je chrámom Svetého Ducha, je miestom, kde je uplatne, kde je uctievaný Boh v duchu a v pravde a kde najvyššie slovo má Svetý Duch, pretože Božie slovo hovorí, že v církvi v týchto dňoch, potom ako Pán Ježiš vystúpil do neba ako náš najvyšší kniaz a stal sa našim zástupcom pred Boha, aby zmieril naše hriechy, aby súcitil s našimi slabosťami, stal sa veľkňazom nášho vyznania, stal sa kňazom budúceho, prichádzajúceho dobrého. Toto všetko o ňom hovorí list Židom, ukazuje na veľkňazskú službu, ktorú pán Ježiš prijal v nebesiach a tú, tú službu v cirkvi na zemi odozdal Svetému duchu. On 3,5 roka slúžil svojim učeníkom, potom bol ukrižovaný, 40 dní sa s nimi stretával po svojom zmrtvých staní, ale potom vystúpil hore do neba a na 50. Tý deň po jeho ukrižovaní na deň letní zostúpil svätý duch a Svetý duch absolútne prebral túto vodcovskú úlohu máme i úplne zaujímavé miesto v skutkoch Apoštolov v prvej kapitole, kde napríklad je napísané, že hm, hovorí Lukáš, písateľ aj Lukášovho evanieny, aj skutkov Apoštolov, hovorí, že prvú knihu som napísal o všetkom, čo Ježíš uh, uh, robil, činil a učil, až do toho času, kým nedal prikázania svojim uh, církvi alebo svojim učeníkom skrze Svetého Ducha. Teda Ježiš mal túto službu, on to robil a potom prebral toto od neho svetý duch. Ježiš fyzicky už nebol prítomný na zemi, vystúpil do neba, ale tie príkazy týkajú, vychádzajúce od Boha, od Božej trojice už začal prinášať svetý duch. Svätý Duch nám vie ukázať aj veci, ktoré sú možno skryté pred ľuďmi, napríklad Uranej Zafira. Ako apoštoli mohli vedieť, že... To bolo slovo poznania, bolo to dar slova poznania. Budeme mať samostatnú časť, myslím, kedy budeme hovoriť, už neviem či ja, alebo uh, moji naši kolegovia, uh, budeme hovoriť o dároch svetého Ducha, ale to poznanie priši, dal svetý Duch Petrovi na základe daru slova poznania. Oni si tiež mysleli, že Svätý Duch je len pre židov tiež mali apoštolský sne v Jeruzaleme, kde, kde, to museli vyhodnotiť, že tak je to v poriadku alebo nie je to v poriadku. Mali otázky, ktoré dovtedy neboli zodpovedané. A samozrejme, tá církev sa vyvíjala, aj pravá církev sa vyvíjala, pretože my vieme, že judaizmus to bola silne nacionálna záležitosť, aj keď nemyslím si, že ten že nacionalizmus v takom zmysle národného šovinizmu, že by tam existoval, ale s tým, že to bola záležitosť týkajúce sa jedného národa, skrze ktorý pravda a poznanie Boha sa vedeli šíriť aj ďalej, aj Šalamún sa toto modlil pri stavbe svojho chrámu, ale tá myšlienka, že znú Boh urobil s Abrahamom a jeho s semenom, s jeho potomkami, ktoré išli cez Izáka od Abrahama, Izáka, Jákoba a tak ďalej, cez patriarchov toto išlo ďalej. Tá myšlienka, že to je poslané pre jeden národ zmluva s Bohom, samozrejme toto v nich ostávalo a to zjavenie o tom, že je to pre všetky národy, až časom sa vyvíjalo, pretože história, aj počiatok, kým prišiel pán Ježiš, v podstate aj vyrastali apoštoli v, tý, v tomto. Teda to, že Ježiš prišiel, začali ich vyučovať a jeho zmrtvých stanie úplne zmenilo ich myslenie a potom naplnenie svetým duchom úplne zase ich posunulo niekde ďalej, že tú realitu kráľovstva a moc evanielia začali zažívať, stali sa nielen sami zažívali, ale prinášali ju aj ďalej skrze eh, hovorenie slova, skrze službu. Táto moc Evanielia sa dostávala ďalej. A až sa dostali k tomu, že nie len pre Židov, ale pre všetky národy je to poslané. A Biblia práve o tomto hovorí aj skutky apoštolov, aj listy apoštolov, aj v Evanieliach Ježíš o tom hovoril, ale nebolo to také otvorené. Dokonca aj knihy prorokov o tom hovorili, ale tá, to myslenie, ktoré oni mali, prav ako Evanielium sa dostalo medzi národy, bolo také, že stále pozornosť sa sústredovala na Izrael. Povedali sme si, že Duch svätý je osoba, že k nám hovorí, vedie nás, ukazuje nám rôzne situácie. Máme aj my k nemu hovoriť? Máme sa mu uh, Ja by som to vysvetlil na základe desatora Božích prikázaní. Pretože desatora nám hovorí, že, uh, nevie, že počuj Izrael, nebudeš mať iného Boha okrem mňa. A staré zmluve, to už sme hovorili aj v predchádzajúcich reláciách, stará zmluva uh, ne zdôrazňovala, aj keď dalo sa tam pochopiť, aj Genesis 1, čo sme čítali hneď prvý týždeň, vidíme, že Boh riekol, oživujúci svetý duch, znašal sa nad priepasťou, nad Tohu a, a Bohu a bolo povedané slovo, ktoré zase ukazovalo na Syna, na Logos, na Syna, nemusíme to stále zase opakovať dopodrobná, ale už od počiatku bolo zjavenie, že bola trojica prítomná, ale... Uh, ten dôraz a to zjavenie o trojici nebolo nejakým spôsobom rozvíjané. Bolo to iba nejakým spôsobom tam uvedené a Boh vystupoval takým spôsobom, že hovoril v prvej osobe, ale nebolo jasné, alebo museli by veľmi dohobky sa tým zaoberať, či to je otec, syn, svetý duch. A to práve to prvé prikázanie, že nebudeš mať iného Boha kromé mňa, ukazuje na to, že rovnako ako ctíme otca aj syna, pretože kresťania jednoznačne uctievajú aj Božieho syna, dávajú úctu otcovi, ale uctievajú aj Božieho syna. Zrovna tak, keďže vieme, že Svetý duch je božská osoba, môžeme uctievať aj Svetého ducha a nie je s tým vôbec žiaden problém, pretože my uctievame božskú osobu. Dajme tomu, že poviem príklad, Svetý duch, ukáž mi niečo, povedz mi niečo, zjav mi niečo, to sú úplne v poriadku veci, keď tak sa takto modlíme? Uh, áno, dokonca v Starej zmluve, v Ezechielovej knihe, môžeme o tom čítať, uh, kde uh, Boh hovorí prorokovi, že prorokuj k duchu, hovor k Svetému duchu, že príď duchu od štyroch vetrov a vej, na kosti týchto pobytých. To bolo prorodstvo o znovu obnovení Izraela. A samozrejme vieme, že ako kresťania aj na církev vieme stiahnuť toto prorodstvo, ale v prvom rade bolo o znovu vytvorení Izraela, ktoré sa, čo sa udialo v roku 1948. Ale to prorodstvo, jednoznačne prorokový Boh povedal, že hovor k duchu, príď duchu, teda bolo tam to osobné oslovenie Svetého ducha, nebola tam reč Bože zasiahni, alebo o hospodine vykoná aj to a to, ale vyslovene mu hovorím, že prorokuj a hovor k duchu, príď duchu o čtyroch vetrov a tak ďalej. Teda Božie slovo to obsahuje v sebe. Ako niekto vie, že ku nemu hovorí Svetý duch? Že to není výplod jeho fantázie, jeho pocitov, jeho myšlienok? Uh, Za prvé, svetý duch, všetko, čo hovorí, je v súlade s Božím slovom. My vieme, že nikdy nemôžeme postaviť proti sebe uh, svetého ducha a Božie slovo, pretože svetý duch a Božie slovo, to, sú, to je jeden uh, neoddeliteľný celok. Svetý duch, uh, uh, svetý duch nám zjavuje tú pravdu, robí ju skutočnou, reálnou, tú pravdivú skutočnosť, vyberajú z písma, vyberajú z Božieho slova a oživuje ho, takže vedeli by by sme to pripodobniť tomu, ako keď niekto pozerá si obrázok, ktorý je 2D, alebo keď sa dostane na to miesto, ktorý obráz zobrazuje a vidí skutočne tú realitu celej tej krajiny a vidí ju v trojrozmernej v troj, v troj, rozmernej dimenzii, je to úplne Iná záležitosť. A presne tak, Božie Slovo je duch a je život, ale aby tá skutočnosť z neho vyšla, ten, ten, tá, tá realita, ten trojrozmerný, alebo dokonca o duchovných veciach vieme hovoriť, že štvorrozmerná existencia, aby z neho vyšla, pretože je tam aj život a duchovná podstata, ktorá je ešte za tým, mater, za tým materiálnym, čo má troj, tri rozmery, tak tieto veci, aby sa dostali z Božieho Slova, práve toto robí Svätý Duch. Mhm. Na druhú stranu zase, keď že Svetý Duch je neviditeľná osoba, my ho nevieme vidieť, to, aby niekto neuletel, pretože samozrejme Božia prítomnosť vie spôsobiť aj to, že duša človeka sa veľmi takým, vie byť veľmi silným spôsobom naplnená a to naplnenie zase mohlo by znamenať aj to, že niektorí ľudia môžu uletieť niekde nejakým smerom alebo vyzdvihnúť nejaké čudné dôrazy. Na to zase máme Božie slovo, pretože Božie slovo nás ukotvuje v tej pravde, aby nikto neuletel. Teda je to ako keby jedno proste kontroluje druhé, alebo ani nie, že kontroluje, ale dáva záruku toho, že to jedno nespôsobí to, aby ľudia uleteli úplne na opačnú stranu. A môže sa stať aj to, že ľudia, ktorí veľa študujú Bibliu ako takú, aj môžu byť biblickými znalcami, môžu byť úplne zmaterializovaní alebo chápať iba existenciu Boha, ale nevedia mať tú osobnú skúsenosť a osobné prežívanie, aj keď niektorí ľudia skutočne sú, povedal by som, skoro, že až geniálni ľudia, čo sa týka poznania biblických jazykov, výkladu písma, písma, vykladajú o biblických proroctiev a tak ďalej. V takej miere vedia chápať biblické súvislosti prepojené s históriou a tak ďalej, že sú úplne fenomenálne a cez to všetko nemusia mať tú osobnú známosť Boha, ktorá, že čo Boh znamená pre nich samých a čo vykúpenie prináša im samotným. A to práve preto Svetý duch zase vytvára to, že vytvára určitú protiváhu tomu, aby nemali sme iba všeobecné známosti, ale aby aj všeobecnú známosť môže sa vzťahovať proste na veľmi široké pole pôsobnosti, ale aby Osobne sme vedeli prijímať tie veci, ktoré sú súčasťou vykúpenia, spasenia, čo Božie Kráľovstvo osobne robí pre nás a tak ďalej. Niekedy, keď dusvetý prehovorí, nemusí byť ľahké posluchnúť ho. Niekedy to môžu byť veci, ktoré nemusia dávať zmysel, nedávajú nám logiku, ale asi je dobre posluchnúť, vždy. Uh, nie, ale, ale vždy je dobre posluchnúť. Poslušnosť, poslušnosť, to je jeden zo základných znakov kresťanov a kresťanstva. Ale samozrejme nehovoríme o nejakých bezhlavých veciach a myslím si, že čím kresťania sú zrelší, tým lepšie vieme poznať hlas Svetého Ducha, to, akým spôsobom Boh k nám hovorí, akým spôsobom nás zasahuje. A Svetý Duch veľmi veľakrát hovorí skrze také vnútorné obrazy, ktoré zasadzuje do nášho vnútra, kde napríklad zasľúbenia Božieho slova alebo biblické pravdy sú spojené s našim samým životom, že tie vnútorné obrazy nám ukazujú, ako tieto veci sa naplňajú na nás samých, na našom živote. Veľmi veľakrát to, akým spôsobom Boh k nám hovorí, alebo Svetý Duch k nám hovorí, je spojené práve s týmto. Tu je dôležité povedať, že keď Svetý Duch hovorí ku niekomu, tak zvykne hovoriť aj k tej druhej strane, že nehovorí len k jednej strane. Petra Cornélu je z toho, toho príklad, že jednému povedal to isté, druhému povedal to isté, čiže bolo to potvrdené. Nie je tam priestor na tú manipuláciu. A 100%. Boh nebude hovoriť, keď hovorí o tej istej veci, nebude hovoriť niečo iné tebe a niečo iné mne, ale Svätý Duch práve vytvára jednotu a v tom je tá genialita, že Boh vie nezávisle na sebe ľuďom, dokonca aj ľuďom, ktorí môžu žiť vzdialení od seba, nemusia ani vedieť o sebe. Boh ich vie osloviť tými istými vecami a keď sa náhodou stretnú alebo o, dostanú sa niekde na nejaké miesto, vedia si povedať o veciach, ktoré Boh im ukázal a veľakrát aj v tom istom čase, v tom istom období a vzťahujúce sa na tie isté veci, aj keď spolu o tom nikdy nerozprávali. Je to úplne vzrušujúce. Takisto mážost, to mážostve, vo vzťahoch sa to dá aplikovať. Je tam ako keby iná dimenzia života so Svetým Duchom. Úplne. Ešte na začiatku, myslím, že sme nezodpovedali tú otázku, že či Svetý Duch má aj pocity. A mm. je to pravda, pretože to je súčasť osobnosti, sú aj pocity. A list efeský nám hovorí, aby sme nezarmucovali Svetého Božieho Ducha, pretože samozrejme práve preto, že to je osoba, je možné aj ako kresťania, aby sme žili takým spôsobom, že nedovolíme Svetému Duchu, aby sa prejavil a vieme dokonca, je možné uhášať Svetého Ducha, uhasiť jeho pôsobenie, pretože keď kresťania nemajú dôraz na to, aby dovolili Svetému Duchu, aby sa prejavil v ich strede, aby sa prejavil medzi nimi z rôznych dôvodov, či už majú svoje vlastné, máme svoje vlastné programy, alebo nás nutí nejaká a tradícia alebo a ten spôsob, akým prebiehajú bohoslúžby alebo proste nás to núti na to, aby sme nasledovali presne daný rituálny poriadok. Toto samozrejme zužuje priestor alebo úplne vytláča Svetého Ducha niekde na okraj. A tu je práve dôležité pochopiť, že nová zmluva v druhom liste Korinským v 3. kapitole nám hovorí, že pre církev, v církvi, v období novej zmluvy, v ktorom my žijeme, Svetý duch je v církvi pánom. Pánstvo živého Boha práve prebieha skrze osobu Svetého Ducha. To pánstvo, to, tá vláda, ktorú Boh dáva, a prichádza práve skrze Svetého Ducha. Svetý Duch zabezpečuje to, aby Božia vláda prebiehala v cirkvi. Teda môže sa stať, že niekto natoľko má svoje vlastné utkvelé predstavy, myšlienky o tom, ako veci majú ísť, že v nevedomky úplne sa dostane mimo boží plán, dostane sa mimo božiu vôľu, úplne ignoruje božiu existenciu živého Boha alebo proste to, čo Boh chce robiť. Čo sa stane, keď Duch Svätý odíde od človeka, že nie je v ňom? To je prvá otázka. A druhá potom bude, čo sa stane, keď nie je v cirkvi alebo odíde z cirkvi Svätý Duch. Tak zodpovedzme si, čo sa stane s človekom, od ktorého Svätý Duch odíde trošku ináč by som to sformuloval, pretože úplne doslovne nie je možné, aby v tomto období, v ktorom sme, Svetý duch úplne odišiel od ľudí, alebo aby ľudia, ktorí sú znovu zrodení, Svetý duch od nich odišiel, pretože to by znamenalo, že stratil niekto znovu zrodenie a to nemôže byť, pretože znovu je dielo Svetého ducha a pri znovu zrodení Svetý duch sa nasťahuje do vnútra, do ľudského ducha, ale nie v plnosti. Tak povedzme, čo, keď nie je Svetý duch človeku, čo sa stane? Keď Svetý duch je zarmútený, alebo stiahne sa, to znamená, že prestane sa prejavovať. Nastane niečo v takom zmysle, ako tichá domácnosť. Mm -hmm. Len pre pochopenie. Hej? Ale niečo v tak takomto čo? zmysle. <laughs> presne ako kresťania. nevieme, o čom <laughs> hovoríme. Že? A, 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 stane sa presne to, že svetý duch síce tam je prítomný, ale prestane sa prejavovať prestane, proste stane sa, a stane sa úplne taký stiahnutý, utiahnutý, pretože aj ten obraz, ktorý máme o Svetom duchu, Svetý duch síce nemá telesnú podobu, ale že slovo hovorí, že zostúpil v podobe holubice na pána Ježiša Krista, ale samozrejme Svetý duch nie je ho možné pripodobniť nejakému vtáčikovi alebo niečomu, mm -hmm. iba zostúpil v podobe holubice. A to nám ukazuje na tú plachosť, čistotu a proste na tie veci, ktoré sú určitým spôsobom charakteristikou svetého ducha. Aj keď svätý duch nie je iba plachá osoba, pretože on je v skutočnosti aj obrovsky mocnou osobou, ktorá. A v tomto období církvy najviac bojuje proti diablovi, proti hriechu, pretože my vieme, že aj démoni sú vyháňaní mocou Svetého Ducha, keď hovoríme o týchto veciach. Takisto Božie slovo hovorí, že mocou Svetého Ducha ľudia bývajú uzdravovaní a my vieme, že choroba je silným nástrojom alebo zbraňou diabla a hriechu a práve mocou Svetého Ducha toto sa deje. Teda Svetý Duch nie je iba plachy, je aj obrovským mocnou osobou, ale aby sme s ním mali spoločenstvo a poznali ho, zároveň je veľmi taký, povedal by som taký, plachy v tom spoločenstve a k tomu, aby sme ho spoznali že je treba byť v Božej prítomnosti, je dôležité uctievať Boha, keď niekto chce spoznať Svetého Ducha, pretože Svetý Duch prišiel osláviť Ježiša Krista a osláviť Otca na zemi. A keď my uctievame Boha, Svetý Duch sa k tomu pridáva a pomáha nám v tom. Takisto Biblia hovorí, že otec hľadá ľudí, ktorí by sa modlili v duchu a v pravde a pre osobné spoločenstvo s Bohom a je pre poznanie Boha, Otca, Syna, Svetého Ducha je dôležité uctievanie Boha v duchu a v pravde, čo nám ukazuje aj na to, že súčasťou modlitebného života je takisto modlitba v jazykoch, pretože to je osobný dar, ktorý je pre osobné spoločenstvo s Bohom. Je aj taká časť hovorenia v jazykoch, ktorá je pre verejnú manifestáciu v zmysle toho, aby bolo odozdané niekomu posolstvo alebo cirkvi posolstvo, podobne ako prorodstvo. A nemyslím si, že v cirkvi nie je možné modliť sa nahlas v jazykoch, práve že keď je taký čas na to, aby sme uctievali Boha v duchu a v pravde, aj v cirkvi je možné hovoriť v jazykoch, ale nie v tom zmysle by bolo odovzdané posolstvo, ale pre, pri uctievaní Boha častokrát sa to môže stať počas chvál, aj my sme to veľakrát zažili, že zostúpi v takej miere Božia prítomnosť a Božia sláva, že to uctievanie sa preniesie z prírodzenej piesne do toho, aby sme Boha uctievali novými jazykmi. Alebo je taký čas, že cítime, že chceme hovoriť k Bohu, pretože Boh je prítomný na tom mieste, ale nevieme to vyjadriť myšlienkami a nevieme to vyjadriť tým klasickým porozumením, preto sa modlíme v Svetom duchu a je to veľmi zaujímavé, že keď človek sa takto modlí v Svetom duchu, v jeho vnútri sa objaví taká niť, akým smerom máme hovoriť k Bohu, aby sme uchopili či už nejakú problematiku, alebo proste, aby sme nadviazali, aby sme sme sa chytili Boha, Jeho slávy, Jeho prítomnosti a Jeho pôsobenia. Vždy, keď ľudia overia v Ježiša, tak im odporúčame, aby našli správnu biblickú církev plnú Svetého ducha. Áno. A ako vieme, že chodíme do dobrej církvy, ale v krátkosti, aby ja už povedal znaky biblickej Svetým duchom naplnené církvi, že tam koná Svetý duch. Samozrejme, v každej cirkvi môžu existovať nejaké problémy a nehovoríme o tom, že hľadáme dokonalú cirkev, pretože tá je iba v nebi. Keďže na zemi stále sú ľudia z mesa a kosti, tak v každej cirkvi, v každom zbore existujú aj rôzne problémy a sú tam prítomné aj hriechy a ďalšie veci. A iba v nebi je oslávená cirkev, ktorá je absolútne sveta, bezpoškorný a bez všetkého. Teda nehovoríme o, o nejakej dokonalej hej, v úvodovodzovkách církvy, ale hovoríme o biblickej cirkvi, ktorá má biblické znaky. Teda uznáva pána Ježiša Krista ako svoju jedinú hlavu. Uznáva Svetého Ducha ako pána, proste ako toho, ktorý je pánom v cirkvi, pretože Svetý Duch prináša toto pánstvo. A kladie dôraz na zmierenie s Bohom skrze Ježiša Krista, skrze jeho, skrze jeho vykupujúcu obeď a skrze moc jeho krvi. Hovorí o znovuzrodení, zrodení, pretože vieme, že pán Ježiš povedal, že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže ani vidieť Božie kráľovstvo, ani do neho vstúpiť. Hovorí o vodnom krste, pretože to sú tie základné pravdy Evanielia. Aj pán Ježiš povedal, že chodte, činite učeníkmi všetky národy, krstiacich meno Otca i Syna i Svetého Ducha teda verí v biblický krst ponorením vo vode a ďalšia vec je že verí v naplnenie svetým duchom, pretože zase to by chcelo veľmi veľa času, ale niektorí biblickí učenci poukazujú na to, že aj znovuzrodenie ako také nie je úplné bez vodného krstu, ktorý je ako zapečatením, sveté zapečatením a znovuzrodenia a takisto naplnenie svetým duchom v tom zmysle krstu svetým duchom. Niektorí hovoria, že to je ešte súčasť toho balíka znovuzrodenia, toho počítača čiatočného balíka, ktorý Boh dal ľuďom. A teraz nechcem povedať, že ľudia, ktorí nehovoria v jazykoch, nie sú znovu zrodení, nie sú spasení, ale nemajú tú plnosť. Mm -hmm. Pevne verím, že takúto církev máte. A ak nemáte a túžite po takej, budeme radi, keď nás budete kontaktovať a my vám odporúčime takú církev vo vašom okolí. A ja poviem spolu s Apoštolom Pavlom, Milos Pána Riša Krista, Božia láska a spoločnosť Ducha, nech je so všetkými vami Amen. Amen. A ďakujem veľmi pekne, bolo to dobré, príjemné a verím, že sme spoznali osobu Svetého Ducha viac a že po ňom túžime viac. Ja pevne verím, že táto relácia pomohla našim divákom a aj tým, ktorí ešte možno mali veľa otázok. Samozrejme, otázky sú stále a v poznaní Boha rastieme, ale možno aspoň tie základné otázky sa nám podarilo zodpovedať, aby vedeli uvažovať o tom, že Svetý Duch je skutočne blízko nich a že je možné ho osobne spoznať, je možné s ním mať spoločenstvo, je možné byť plný Svetého Ducha. Je to veľmi vzrušujúci život. Na budúce budeme pokračovať v téme Svetý duch, budeme si hovoriť o hovorení v jazykoch a o krste Svetým duchom. Uh, áno. Toto je, dneska sme urobili trošku úvod, aj pár vecí sme naznačili, ale v najbližší týždeň toto budeme spoločne študovať, pretože aj ľudia, ktorí už hovoria v jazykoch, je dôležité, aby pochopili to, ako, ako na akým spôsobom toto prijali, alebo o čom to celé je. Takisto kvôli tej istote, aby vo viere vedeli používať moc svetého, sme vedeli používať moc svetého ducha vierou, aby sme vedeli používať takisto dar jazykov a ďalšie dary, ktoré nám Boh odovzdal. O všetkých týchto veciach budeme hovoriť, bo z Božieho slova budeme dokazovať to, že znakom, sveteho, znakom krstu svetým duchom aj apoštolovia prvú a církev považovali práve to, že ľudia, ktorí prijali svetého ducha, hovorili novými jazykmi. A takisto lajca dotkneme práve ukrižovania, pretože veľmi veľa krát v tých mysliach kresťanov je vyvrcholenie Božieho diela ukrižovaním, ale my vieme, že to bol začiatok, to bolo otvorenie dverí, ale po ukrižovaní nasledovalo zmrtvých a tá sláva, ktorá nasledovala po ukrižovaní, je práve zmrtvých a naplnenie Svetým duchom. Teda ukrižovanie bez zmrtvých stania Božieho syna a vystúpenia do neba a bez naplnenia Svetým duchom Nemalo, svoje, ne, nemalo by svoje naplnenie, pretože všetko to, čo Boh urobil, otváralo dvere pre niečo ďalšie. A týmito vecami sa budeme zaoberať. Takže pokračujeme na budúce. Aďo, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja a teším sa, že zase sa opäť uvidíme. Ste súčasťou a partnermi tohto projektu, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie Božie slovo šíriť až do posledných končín zeme. Ďakujem.